Takže ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Dnešné video bude o tom, že vám chcem doporučiť nejakých takých ešte, nedá sa povedať, že sú youtuberi, pretože ja sama nie som youtuberka, že proste ešte nie sú až takí slávni a chcem im pomôcť. Oni ma odoberajú, ale hovorím vám, nerobím to preto, že ma odoberajú. Robím to pretože ich mám fakt rada a myslím si o nich svoje a no, myslím to v dobrom. Tak, ešte prepáčte, že som osvetlená, ale keď vypnem blesk, vyzerá to nejako takto. No, takto nejako. Takže je oveľa lepšie, keď to vyzerá takto. A som aj viac zaostrená. Takže poďme rovno na video. Takže ako prvý kanál by som vám chcela doporučiť kanál Wafle TV. Wafle s dvojitým V. Wafle TV. Má veľmi pekné videá, obľúbila som si ju a proste jej dajte odber a komentár, nejaký pekný lajčik a proste je super, odoberám ju. Ďalší kanál je vlastne mChoose. mChoose je veľmi dobrá youtuberka, len by mohla dávať častejšie videá, ale mne to vôbec nevadí, pretože je dosť dobrá a páči sa mi. Dajte jej odber, môžete jej dať, no to už som hovorila, ale proste jej dajte odber a pekný komentár, aj like. Dobre, ďalšia youtuberka je LPS Niky. Je strašne super, je moja obľúbená z tejto štvorice a fakt je super. Takže ju odoberajte, dajte like a pekný komentár. Dobre, posledný, štvrtý kanál sa volá Timotej Jeso. Je to môj kamarát z triedy a je to môj dosť dobrý kamarát a proste sa pozrite na jeho kanál a dajte mu odber, like a komentár. To čo robím s tou hlavou, ale to je jedno. Tak, tieto 4 kanály sú dosť super, môžete aj mňa odoberať. Tak, dúfam, že sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a pekný komentár. Uvidíme sa u ďalšieho videa a čaute. No a ešte jedna vec, píšte mi pod video dôležitá informačka, úlohy, pretože o to v tom videu ide. Zatiaľ tam nie sú žiadne úlohy, čo nechápem, ale tak, no, viete. Proste mi tam píšte úlohy. Čaute!